V rámci neurológie sa venujem cievnym mozgovým príhodám a najväčšou odmenou pre mňa je, že dnes vieme efektívne liečiť pacientov s cievnymi mozgovými príhodami a podstatne viac ich odchádza s veľmi dobrou kvalitou života v porovnaní s minulosťou. Považujem za veľký úspech to, že sa nám podarilo začať zbierať dáta z registra cievnych mozgových príhod, ktoré nám potom umožnili identifikovať, kde máme medzery a čo môžeme zlepšiť. Postupom času sme ten náš pôvodný register upravili tak, aby bol kompatibilný aj s medzinárodnými registrami, čo nám umožňuje porovnávať sa aj s inými krajinami. Na ľudskom mozgu je fascinujúce, že stále ešte nepoznáme, čoho je ľudský mozog schopný a myslím si, že to je ešte skúmanie na dlhé roky. Vedecká práca ma naučila trpezlivosti, ale naučila ma aj, že ak niečo chcem dosiahnuť, treba za tým ísť a dá sa to. Očkovanie môže zmeniť našu DNA. Prekvapuje ma, že tomuto tvrdeniu verí tak veľa ľudí a medzi nimi aj po niektorí lekári a neuvedomujú si, že spochybňovanie očkovania nás môže vrátiť do čias epidémií. Ale našťastie tu máme ešte veľa mladých ľudí, ktorí sa chcú venovať vedeckej práci a ja verím, že v budúcnosti oni budú mať výraznú prevahu.